Takže vlastne teraz si ukážeme, čo môže padnúť z tohto halloweenského boxu. Hej. Ideme na to. Ideme sem. To si robíš srandu so mňa. Takže čaute ľudia, vás dám pri novom videu a dneska to je už po dlhej dobe z Brawl Stars. Chápete to z Brawl Stars? To video už som nevydal asi 5 rokov, ty kokos, neviem už kedy som naposledy vydal Brawl Stars. Ale máme tu halloweenský update, úplne že plno nových vecí. A ja by som si to chcel s vami otvoriť, pretože ak ste videli limitované video, ktoré vyšlo, neviem kedy, asi cez prázdniny niekedy, tak som povedal, že už nezapnem Brawl Stars, lenže tento update ma fakt dohnal k tomu, aby som zapol Brawl Stars, no a už si ho ideme teraz pustiť, takže dajte, kliknite ešte na like, odber a ideme na to. Ja by som vám chcel povedať, že už som akože odohral pár hier, nejaké. Máme tu už aj upgradenutý treat box za level 4. No a kto by ešte nevedel, čo je trick or treat, alebo čo sú candy, alebo čo sú tieto skiny, ešte nepreskakujte to video, ak vás nebaví Brawl Stars, hej, lebo proste možno vás už začne baviť po tomto update. Vlastne toto sú nové boxy, ale iba limitované, hej. Tieto halloweenské sú limitované, pretože je Halloween. No a vlastne môže tam padať úplne, že dobrej dosť loot. Môže tam padnúť gemy, neviem či gemy, hej, asi hej. A neviem, už ďalšie veci, proste brawlerové skiny, všetko tam môže padnúť, úplne že všetko. Dobre, ja by som si dal tento Sugar Rush. Ak niekto nevie, tak vlastne to sa dávam z dvojnásobia candy. A je to podľa mňa že o mnoho lepšie. No a vidíte, tam nemám čo robiť s tými powerpointami. Ja mám všetko 0, ale powerpointy ty kokos letia nahoru. No, tak asi ideme na to a počkajte, dáme si knockout, hej. Dáme si knockout s nejakým brawlerom na last tropis, pretože aby neboli proti nám nejaký silný, hej. Dáme si Oliho. Áno, to bolo Subway Surfers, už som to aj spravil, takže tento skin mám. No a teda môžeme si to ísť spustiť. A vidíte, máme teraz Sugar Rush a je to také úplne, že pekné rainbow. Dobre, no tak akože proti nám sú úplne slabí teraz. To môžete vidieť. Dobre. To sú nejakí botovia, alebo asi sú to boti, ale to sú určite boti. On na mňa ani neutočil, takže to sú určite na 100% boti. A akože mám len 60 trofí na tom Olim, takže... Ale tak ja sa nesťažujem, aspoň získam candy zadarmo. Úplne teraz veľa, pretože máme Sugar Rush a za tieto game mody dostávame, ako vidíte tam dole napravo, candy. A počkajte. Ideme sem. To si robíš srandu so mňa. Tak ty kokos, ja tu už hrám 2 mesiace bravku, lebo čakám, kým tu bude nejaký nový update na video. A za tým čas mi padali rareka. A teraz, keď natočím video, padne mi legendary. Dobre, ja to nebudem obkecávať, ja to idem proste len otvoriť. Dobre, nesťažujem sa za skin na Barleyho, hej. Môžem si ho rovno equipnúť. Nesťažujem sa vôbec. Ale ešte tuto máme powerpointy, ďalšie powerpointy. Ale nám beží Sugar Rush, lebo to je na 10 minút to je len. Takže to musíme ísť rýchlo. Dobre, to sú zase boti. Dobre, to boli boti, takže to máme už úspešne spravené. A máme ďalší candy. Máme Máš start drop. Epic! To, čo sa deje teraz s tým bravkom? 200 coinov, ok. Dobre. Máme ešte na 5 minút Sugar Rush, takže to musíme stihnúť. Máme win stick a máme candy. Rare. 100 kreditov.
Ešte máme ešte na 3 minúty Sugar Rush, takže to ešte využijeme. Takže Candy a Candy. Dobre, takže už Candy nemáme, akože Candy, jak sa to volá, Sugar Rush nemáme. No ale to, čo máme, je Candy na buď otvorenie trick boxu, alebo treat boxu. Ale treat nie otvoriť, ale upgradeiť. No ale keďže toto je videjko, tak spravíme takú zmenu, že spravíme trick. Hej. A ukážeme si, čo môže z tohto halloweenského boxu padnúť. Takže vlastne teraz si ukážeme, čo môže padnúť z tohto halloweenského boxu. Hej. Ideme na to. Mne hneď blíka devina. Dobre, gadžeta a blíka 8. Dobre, ďalšia gadžeta. 59 coinov. 87. 55. 83. 10 kreditov. 10 kreditov. A 10 kreditov. Za mňa akože cool box. Nezabudnite dať like a odber, pretože tento box si to určite zaslúži. A ja by som teraz... Čo robím? Ja by som teraz šiel si zahrať tento Brawl Halloween Bosses. Brawl Halloween, ale je to Brawl Halloween Bosses. A zoberiem si na to Edgara. Alebo Crowa si zoberiem. A je to challenge insane. Takže akože má to byť niečo hrozné. Ale za mňa to bolo akože celkom ľahké, keď som to hral, hej. Takže podľa mňa to ani nebude také, ako to hovoria všetci ľudia. Takže zoberal som si Crowa, to je najhoršie. Som si myslel, že to akože je najlepší. Teda hovoril som, že to je najlepší, ale nie je to najlepší. On má fakt 24 HP. Dobre, tak niekto ho zabil. Dobre. V minulej sezóne som si kúpil ešte za 29 gemov Boombox v Subway Surfer sezóne, lenže ja som ho chcel dať do nejaké videjka, tak ho dávam sem. Sice to už je stará sezóna, ale nevadí, pozrite si, čo mi padlo a zhodnoťte si sami. Dobre, my sme to prehrali. Aspoň sme si to zahrali, ale už ďalší nechcem. To bolo hrozné. Akože možno to odohrám, ale fakt akože nepáčilo sa mi to. Z tohto videa asi všetko a my sa vidíme pri nejakých ďalších videách a čaute.